Taká obrovská zodpovednosť. Niet divu, že sa rodičia občas cítia vyčerpaní. Našťastie sú tu odborníci, ako napríklad pôrodné asistentky. Tie sú pravým požehnaním, sú trpezlivé, skúsené a vedia si poradiť v každej situácii. Najdôležitejšou prvou lekciou je výmena plienky. Budete potrebovať jemné čistiace obrúsky, plienky a špeciálny krém na detské zadočky. Veľmi dôležitá je tiež nepriepustná podložka. Takmer každé miesto sa môže ľahko premeniť na prebaľovací pultík. Položte na stôl najskôr podložku a potom opatrne bábätko. Jedna ruka podobiera hlavičku a rameno, druhá ho drží pod chrbtom. A sme pripravení na prvú lekciu prebaľovania. Niet divu, že otecko prichádza s fotoaparátom. Všetky dôležité okamihy je potrebné zachytiť. A tiež tie najkrajšie, samozrejme. Teraz rozlepte plienku. Neponáhľajte sa. Pekne v pokoji. Príliš rýchle pohyby môžu dieťatko vyľakať. Vezmite čistiaci obrúsok. A jemne bábätko otrite najprv vpredu a potom zadoček. Ak máte chlapčeka, môžete ho otierať zozadu dopredu, ale dievčatká vždy len spredu dozadu a pozorne každý záhyb. A teraz ešte na dobre vysušený zadoček naneste krém proti zapareninám. Tým ochránite detskú pokožku proti začervenaniu a vlhkosti. Ale pozor, nedvíhajte nožičky, aby ste sa k zadočku dostali. Pekne bábätko obráťte na bok. Zalepte čistú plienku a môžete začať s obliekaním. Nie je to také ťažké, však? Lenže ako sa zdá, čoskoro bude potrebná nová plienka. V tom prípade vás čaká celá procedúra znova. A ak vás dobrá nálada neopustí ani po tretí krát, môžete sa pokladať za experta v prebaľovaní.